Tak sa ospravedlňujem, že budem musieť nejako improvizovať, lebo mám toho napísaného zjavne viac než na 20 minút. V prvom rade by som sa chcel poďakovať samotnému, predovšetkým samotnému združeniu Utopia, že sa chytilo tejto myšlienky, lebo sa ukazuje naozaj aj v posledných týždňoch, akým pre mňa optimistickým spôsobom sa táto téma premieta aj do nadchádzajúcich komunálnych volieb. Musím povedať, že nie len Milan Vtáčnik nie je jediný, ktorý ide kandidovať s témou participatívnej demokracie. Aj cez Facebook sa mi ozvalo množstvo ľudí, ktorých táto téma oslovila, či už kandidáti na poslancov, starostov alebo akokoľvek. A myslím si naozaj, že sa v týchto komunálnych voľbách môže z participatívnej demokracie stať taká najsexy téma. Ja preto nebudem hovoriť o participatívnom rozpočte, ktorý tu bude spomínaný osobitne, ale chcel by som trošku začrieť do histórie samotného tohto pojmu a potom upriamiť pozornosť na iné ako lokálne aspekty spojené s participatívnou demokraciou. Predovšetkým si treba uvedomiť, že participatívna demokracia nie je výmysel posledných rokov a napriek tomu, že na tej lokálnej úrovni sa začal uplatňovať v tej najnovšej podobe v Porto Alegre a ostatných európskych mestách, čo tu netreba spomínať. Treba povedať, že participatívna demokracia je vo svojom dôsledku tou najrídzejšou formou demokracie, s ktorou sa prakticky rátalo od začiatku. Ak opomenieme antiku, tak Jean-Jacques Rousseau ani neuznával inú formu demokracie ako participatívnu. A nechcem byť paranoidný, ale mám taký dojem, že keď za minulého režimu vychádzala antológia z diel filozofov, tak práve táto časť tam chýbala možno trošku úmyselne o jeho predstavách o demokracii. Predovšetkým Rousseauova téza zvrchovaná moc sa nedá zastupovať, ktorá sa dostala do francúzskej ústavy v roku 1793, len do tej jednej, už ostatných nie, je niečo, čo by malo svietiť ako také ústredné heslo a možno ambícia dostať takúto vetu aj do našej ústavy. A celkovo téma participácie si podľa môjho názoru bude vyžadovať súbor, v konečnom dôsledku súbor hlbokých ústavných zmien, o ktoré by nám malo ísť predovšetkým. Dnes robíme to, čo môžeme urobiť bez legislatívnych zmien. A je to fajn a ja sa tomu ohromne teším. Ale sú veci, ktoré sa bez zásadných legislatívnych a ústavných zmien dosiahnuť nedajú. Pritom participatívnu demokraciu máme v určitej forme v tradícii aj my sami. Ja spomeniem len Washingtonskú deklaráciu z 18. októbra 1918, ktorú s profesorom Masarykom podpísal aj náš generál Milan Rastislav Štefanik, aj keď treba povedať, no, v tomto prípade je to skôr Masarykova zásluha, lebo Štefánik bol k samotnej koncepcii demokratizmu veľmi skeptický a dokonca navrhoval, že proste, aby sme s tou formou dokonca parlamentnej demokracie trošku počkali, že Slováci na to nie sú pripravení. V každom prípade Washingtonskú deklaráciu, ktorú napokon podpísal, v nej sa hovorí, vláda bude mať formu parlamentárnu, a bude uznávať zásady iniciatívy a referenda. My inštitút referenda máme, dokonca sme v tomto smere zdánlivo popredu
pred Českou republikou, zdánlivo. Ale samotný inštitút je nastavený tak, že v dnešnej dobe a nielen po Sulíkovom referende je, dá sa povedať, jeho koncepcia absolútne v troskách a keď nezmeníme legislatívu v tomto smere, tak ho už ani nemôžeme zachrániť. V prvom rade by som to rád porovnal s inou iniciatívou referenda, a to na európskej úrovni. Na tej úrovni, kde tej demokracie je strašne pramálo. Lenže ako viete, v Lisabonskej zmluve je možnosť vypísať referendum na celé európske otázky. Ja sa čudujem, že ešte to nikomu nenapadlo a myslím si, že by už bolo na čo sa to vyskúšať v praxi. A že je na to potrebných 1 milión podpisov relevantnej časti členských štátov. Pripomínam, že 1 milión podpisov občanov Európskej únie sú 0,2% obyvateľstva. Premietnuté do Slovenskej republiky 350 tisíc podpisov predstavuje viac ako 7% obyvateľstva potrebných na vypísanie referenda. Podľa môjho názoru však na Slovensku vzhľadom na naše špecifické podmienky by sa nemalo ísť cestou znižovania počtu podpisov potrebných na vypísanie referenda, ale skôr odstránením bariéry, v tomto prípade potrebného počtu nadpolovičnej väčšiny voličov na to, aby bolo referendum platné. V tejto chvíli je to podľa môjho názoru jediná šanca, ako legitimizovať a zachrániť samotný inštitút referenda. Nepotrebujeme sa ani tak v tejto fáze baviť o počte podpisov, ktorý treba dosiahnuť, ale základná motivácia, ktorú potrebujeme na to, aby inštitút referenda bol v očiach ľudí opäť rehabilitovaný, je zmazať tú bariéru takým spôsobom, aby účasť ľudí v referende motivovala, aby nepovažovali svoj hlas za stratu času, respektíve aby si uvedomili, že tie výsledky budú záväzné bez ohľadu na to, či budú hlasovať nohami. To je jedna vec. Ďalšia vec sú zmeny na celoštátnej úrovni, ktoré sa dotýkajú samotného konceptu demokracie ako takej. My dnes prežívame obdobie, ktoré určite sa na tom zhodneme všetci, je charakterizované absolútnou krízou demokracie, krízou legitimity a krízou tejto koncepcie ako takej. Ohrozuje ju niekoľko faktorov, ale predovšetkým samotný parlament a reprezentatívna demokracia v tejto forme je už len akýmsi archaickým pozostatkom stavovského typu spoločnosti, ktorý